Takže ja vás zdravím ľudia od tohto nového videjka. V tomto videjku som si pripravil pre vás hru Fish Simulator a som ju nikdy nehral. Takže neviem ani čo sa tu robí. Ale napadlo ma to, že si to zahráme, lebo som to videl u takého youtubera. A prišlo mi to také zaujímavé. Absolútne neviem, čo sa tu má robiť, ale idem vyskúšať vyloviť rybu. Aha, shake. Aha. Ako to funguje? Aha. Tu musíme... Aha. Takže ja musím zistiť najprv, jak sa táto hra hrá. Až potom budeme mať lepšie veci. Lebo túto hru absolútne ja hrať neviem. Takže ma to aj zaujíma. Lebo vypadalo to zaujímavo u iných youtuberov, tak ma napadlo, že vyskúšame nejakú novú hru. Keď tak... Aha, ja nechápem trochu. Ja to... Jak som to mal vyloviť? Počkajte, ešte raz chcem ísť. Jak som to mal vyloviť, halo? Ja som to nepochopil. Moja hlavička není na to dosť silná. Takže dokedy ja vylovím svoju rybu, tak budú Vianoce. No a inak daj like a odber, lebo už sa blížime ku 350 odoberateľom. Sice mi chýba ešte 40, ale ja verím, že to dosiahneme a že dosiahneme 500 odoberateľov do Vianoc. Takže už ideme. Ja to nechápem. To čo je? Halo, spadol som do vody. Ja dokedy fakt vylovím rybu, tak bude zajtrajšok, lebo ja už tak nechápem, že to ani není možné. Poďte so mnou, hej? Teraz ju vylovíme, dúfam. Ale zatiaľ som nevylovil ani jednu rybu. Takže tak. Dúfam, že už sa to teraz podarí. A poď. Poď už došejkuj. Aha, už tomu chápem. Aha. To čo je? Aha. Je to ľavé tlačítko na myši a pravé. Aby sme vylovili svoju prvú rybu. Ahoj. A ideme rovno vyloviť ešte jednu. A toto už bude skill. Jak viete čo, vylovíme žraloka. Žraloka vylovíme. Dúfam. Ale čo máme? Krásnu rybku na Vianoce. No, skúsim to predať. Lebo neviem... Aha, toto sú lode. Kde sa to odovzdáva? Preto nič. A tu? Ja neviem. Tak ideme loviť ešte ryby. Lebo moc sa do tohto nevyznám. Absolútne neviem čo je. Ale dúfam, že vylovíme toho aspoň nejakú veľkú špeciálnu rybu. No a doporučujem si pozrieť Rocket Simulator, jak tú hru poznáte, lebo tam sme leteli až si úplne do vesmíru, takže doporučujem. No a my ideme vyloviť žraloka, takže ideme na to. Ja to nechápem. To čo je, ale mi to absolútne nejde. Jaj. No, tak to je bezva. No tak poď. Už ma to akože prestáva baviť to vylovovanie tých rýb, lebo absolútne tomu nechápem, čo mám robiť s myškou alebo s niečím. Nechápem, jak som vylovil tú jednu rybu. Ale tak skúsime vyloviť aj túto. Rýchlo. A je to tu. Aha, tu musíš klikať myškou. To čo je? A to čo je? Ono to je strašne ťažké na ovládanie. Aha, ono to je dosť rýchle.
Ale to, ja to nechápem tomu, fakt. Ale prosím, prosím. Ale to čo je? To je strašne hrozné toto, fakt. Ale našťastie vylovili sme ju, lebo to ešte nie je také ťažké. No a máme 3,6 kilového, neviem, nejakú rybku. No a ja viem, že sa to tu dá aj predávať, ale neviem kde. A som to chcel, aha. A za to som mal 62. Wow. A ďalší prúd mi stojí 300. No, my si vylovíme ešte 3 rybky a predáme ich. A jak túto hru oceníte lajkmi, tak budeme ďalej pokračovať. Lebo toto je také úvodné a aj tak neviem moc túto hru ešte hrať. Ideme vyloviť aspoň trochu speciálnejšiu rybu. Lebo to sú nie iba tie isté ryby, ktoré som vylovil doteraz. A ideme vyloviť nejakého veľkého kapra. 50 kilového. A ideme na to. Je to také špeciálne. Je to akože dá sa to pochopiť, ale je to ťažké, čo sa stalo. Dobre, Robuxy to vôbec. Ale našli sme to čo je. Halo. Tak vylovíme ešte jednu rybu a budeme ich predať. Možno táto rybka je špeciálna, ale má strašne málo, takže neviem. Ten pán vedľa má už oveľa lepší prúd, ja mám prúd z dreva, takže... No vždy tie začiatky, to čo loví nejakú truhlu. Aj mu to ide nejak dobre asi. Ale ja keď pochopím tejto hre, tak už to bude ľahšie, he? A, ideme na to. Prečo sa to tak odráža? To čo je? Prečo? Ja nechápem tej hre. Ja nechápem, jak sa to ovláda, fakt. Ospravedlňujem sa, ale fakt nechápem, jak mám vyloviť tú rybku. Kámo, prídem si jak NPCčko, ty kokšo. Fakt, nechápem to, nechápem. Že jak to mám robiť, keď to je úplne na nič. Fakt neviem. Click and hold. A teraz a to čo je? Prečo mi to ide do obidvoch strán? Ja to fakt nechápem. Ľavé tlačítko je doprava a pravé je doľava. To nemyslíte vážne? Ale prosím! Táto čo je? Ja to budem tapovať. No. Jej, máme level 2, vylovili sme túto červenú rybu. Takže ja ich idem predať a pre tento diel to bude asi koniec, lebo je to úvodné. Záleží, ak sa vám to bude páčiť a ak to označíte lajkmi. A no, získali sme plus 86 peňazí, takže tak. Toto bolo také začiatočnícke, aj tak neviem ešte, jak to funguje. A ja sa s vami asi lúčim, lebo ešte neviem, jak sa táto hra hrá. Ale do budúcna už určite musíme vyloviť aspoň 10 rýb a už trochu lepších rýb. Takže pre toto videjko to bude všetko. Určite daj like a odber a tak čau.